nového hostia u nás v Dámskom klube a tým je Andrej Baránek. Pekný dobrý deň. Andrej, vitajte. Ďakujem. Andrej prišiel z Rajeckej doliny. My sme nazvali aj našu dnešnú tému, že si pripravíme dobroty z Rajeckej doliny. Prvá otázka, aká bola cesta? Veľmi dobrá. Veľmi dobrá. Tešili ste sa do Dámskeho klubu? Tak určite áno. Máme u vás v Rajeckej doline a v Rajeckých Tepliciach veľa divákov, čo sa týka Dámskeho klubu? Tak myslím si, že áno. Myslíte si, že áno? To budete vedieť, keď odídete dnes od nás. Vy ste pripravili naozaj fantastické dobroty, také zaujímavé dobroty. Boli ste inšpirovaní práve prostredím, v ktorom vlastne žijete. Takže čo to bude? Vlastne ja som si pripravil pre vás také menu týkajúce sa tak nášho regiónu, ako Rajeckej doliny. Budeme pripravovať jelení chrbát. A hneď prvý recept ideme na jelení chrbát. Dobre, potrebujeme jelení chrbát. Áno. Čo ďalej? Lesnú zmes, vínko, bude to vlastne na takej vínový gles s lesným ovocím. Vínový gles s lesným ovocím, dobre. A teda ešte nejaké bylinky, ku ktorým sa dostaneme Určite áno. Dobre, tak Andrejkovi ďakujeme veľmi pekne za zaujímavé informácie, ale Andrejko, končili sme tým, že ste dali upiec jelenia. Aký je záver? Takže záver je taký, že vlastne pripravili sme si omačku, taký vinný gles s lesným ovocím. To sme všetko videli, takže ste to naservírovali. Takto má vyzerať opečený ten jeleň. Jeleň mal by byť médium, tak ako vidíte, je stredne ružový. Áno. A ešte si tam dali tie jedle kvety. Áno, zdekorujeme to vlastne žeruchou a jedle kvety. Žeruchu som dlhé roky volala režucha. Poďme na to teraz. Ideme robiť druhý recept. Vybrali ste pstruha. Áno. A prečo? Pstruha som vybral preto, lebo vlastne tiež je to také naše regionálne. Vlastne ten pstruh je z nášho domáceho chovu. Aha, máte vlastne rybník. Áno. To je výborné. To znamená, že naozaj, keď si u vás chcem dať takéhoto pstruha, tak vy pôjdete na háčik, alebo kto to loví? No nie, tak na to máte určite niekoho, kto loví. Samozrejme. Dobre, s Andrejom že my. Andrej ide pripravovať rau, koláč, Afrodita, ovsené vločky, jablko, mletý mak, med, mrkva, citrón a tak ďalej. To sú také všetko dobroty, všetky sú čerstvé. Niečo budeme aj variť, Andrej, alebo niečo? Všetko surové? Všetko surové. Vlastne ten názov rau nám hovorí o tom, že vlastne tie suroviny sú surové, sú fresh, takže... Fresh to znamená čerstvé, takže ideme do toho. Tak, nech sa páči. Takže pripravovali sme si filetovaného pstruha na zblanžirovanej zeleninke. Ako druhé jedlo sme mali... No nie, takto rýchlo. Takže blanžirovaná zeleninka. Použili sme tam 3 druhy zeleninky, mrkva, zeler petržlen, romanesko, ktoré sme čo? Oblanžírovali. Tak. Áno, k tomu sme dali vlastného pstruha. Teda nie Andrejovho, ale z vlastného rybníka. Ten pstruh, čo ste s ním porobili? Je filetovaný? Je filetovaný. Hovorte ďalej. Opiekli sme ho? Opiekli sme ho. Ešte stále máme dosť času, takže nechávali sme si ho pre vás, tak nech sa páči. A ofiletovali, osmažili? Teda opiekli. Opiekli z jednej, z druhej strany a už sme urobili vlastne dekor. A dekorácia. Tá šťava je použitá z tej zeleniny. Áno, šťava je zo zeleniny, vlastne je tam pridaný šafrán. Takže... Dobre, ideme k hlavnému jedlu, to bola výborná vec. Jelení chrbát, vlastne pečený jelení chrbát konkrétne na vinnom gles z lesného ovocia, ako vidíme. Takisto sme to naaranžovali už podľa vlastného gesta, my sme použili jedle kvety, žerucha. A tak to je Andrej, môžem sa výsledok. niečo spýtať k tým kvetom? Vy keď to takto krásne ponúknete vašim hosťom, tak zjedia tie kvety, alebo sa vám väčšinou vracajú, že ľudia tomu neveria? Alebo sa opýtajú čašníka, že naozaj je to jedle, môžem to zjesť? Akú máte skúsenosť? Ako skutočne, keď sa priznám, tak vlastne tie kvety nie všetci zjedia. Ako ľudia sú nie na to naučení. A nie všetky kvety sú aj chutné. A vy by ste zjedli ako takéto kvety? Akože, tieto konkrétne asi nie. Tak ja by som ich pokojne dala, viete, kľudne mi ich môžete dať, lebo kedy sa takéto klinčeky dávali k MDŽ v marci, hej, a ja by som ich, keď mi dáte tie jedle, tak ja ich potom zjem. Dobre, poďme na záver, to bola diskusia o jedlých kvetoch a záver bol vynikajúci. Záver vlastne sme robili rau koláčik, je to taká novinka, teraz sme s tým vlastne vyšli u nás. Tak sme to pripravovali, ovsené vločky, mak, med, druhá forma sme dávali jablčko, mrkva, med, citrónová šťava. A orechami sme to trošičku zahusťovali, áno. Zatiahli. Výborne. A dali ste to do takéto zaujímavej formy a vďaka tej forme je to tam takto krásne naskladané. A mimochodom nebolo to veľmi dlho v chladničke, boli ste chvíľočku len mimo a hneď ste to tam dali. Takže je to zákusok, ktorý, ako ste vypovedali, veľmi čerstvý a veľmi chutný a veľmi rýchly. No tak čo, páčilo sa vám u nás? Bola to tréma veľká? Tak ono to tak opadne, keď človek príde. Budeme sa tešiť, keď prídete zás. Ďakujeme za špeciality z Rajeckej doliny a tešíme sa na vás samozrejme aj...